2,5 chlapa. Musím ti povedať, Volden, je milé vidieť, že niekto v tomto dome nesurfuje len poporne. Áno, milujem oceán. Som tam sám s myšlienkami. Čas sa zastaví, zmierim sa s celým vesmírom a môžem sa nepozorovane vyčúrať. Rozkošné. Som rád, že ste sa zastavili. Nepoznáte dobrú interiérovú dizajnerku? Pravdu povediac, poznám jednu skvelú. Evelyn Harperová, interiérový dizajn. Nie ste realitná maklérka? Aj stavebná inšpektorka, hypotekárna maklérka, notárka a lovkyňa odmien. Lovkyňa odmien? Tento biznis sa spomalil, odkedy môj syn zomrel. Ale späť k tebe. Čo by si chcel v tomto dome renovovať? Neviem, len chcem, aby dom odrážal to, kto som. A kto si? Mám kopec peňazí, ale som jednoduchý chlap. Mám rád ľudí, ale na párty nechodím. Nie som poriadku milovný, ale nemám rád neporiadok. A chcem, aby dom využíval obnoviteľné zdroje energie, solárne panely a večernú energiu. Ak niekto nevymyslí domáci nukleárny reaktor, pretože kto by niečo také nechcel? Má kopec prachu. Si v dobrých rukách.